Vyrozprávajú to, čo nikto nečakal. Nikto to nečakal, nielen tu, ale aj nikde inde. Juro, obrovský úspech a obrovský záväzok. Teraz ukázať, že vieme to robiť lepšie, ako to robil ten Prešo. A netýka sa to samozrejme len tejto župy, ale veľa iných. Nechcem teraz predbiehať ani príliš doslavovať preto, lebo výsledky nie sú ešte sčítané. Každopádne vyzerá to tak, že Kravica, tá rozhádaná, chaotická a neviem ešte aká strašná pravica zvalcovala ten obrovský Smer. Tak to vyzerá a je to preto, lebo sme postavili aj kvalitných kandidátov, tí si to poctivo odmakali, ale je to aj preto, lebo ľudia chcú zmenu. Ľudia majú plné zuby toho, čo sa tu posledné roky deje a chcú jednoducho zmenu, chcú slušne spravovanú krajinu.